Tretia zastávka 25.3. tento piatok Square Restart Freestyle Battle. Pokračujeme. Zdravia Zajtkovič, chcem vás pozvať už tento piatok na Restart Freestyle Battle Show, kde sa môžete tešiť na drsné freestylové battle. Verím, že chalani si nenechajú suchú nitku na sebe, jak si naložia. Dúfam, že sa bude na čo pozerať, ako vždy. Nech vyhrá ten najlepší. Piatok, Bratislava, Square, Restart Freestyle Battle. Bola Nitra, bolo Brezno, postúpili nejakí ľudia. Vidíme sa potom s nimi v Piešťanoch na karatuningu a hlavne na finále tohto festivalu. Hip Hop Live, motherfucker. Takže kto sa chcete zabaviť, dojdite, a kto má na to, určite odporúčam prísť súťažiť, pretože ak máš na to, môžeš postúpiť ďalej a tam sa ide o finále, o financie a takisto môžeš vyhrať niečo, čo sa ti do budúcna ako reperovi absolútne zíde, takže veľmi vrelo odporúčam. Restart Freestyle Battle Bratislava tento piatok. Seri, zdravíte Tafro. Chci tě pozvat 25.3. teďka v pátek do Bratislavy, klub The Square, kde bude třetí kvalifikační kolo Restart Freestyle Battle. Napřed byla Nitra, pak bylo Brezno, což bylo po piči, a teď bude Blava. Porota já, Tafrop, Zverina, Čistichov, DJové Kebar, Hajtko, Bitch. Přijď se podívat, bude nějaká exekuce našeho rapu a tak. Povezu sebou nějaký CDčka Katakomby, takže bude prdel, přijď se podívat na Zverinovi krásné nohy. 25.3. pátek, Blava, klub The Square, Restart Freestyle Battle. Servus, takže informácie už máš prvé ruky, takže už len na teba by si došiel, nech dojdú freestyleri, nech dojdú ľudia, fanúšikovia, okolujúci. Zastav sa, zajtra mesto prázdne, zajtra bude naložený klub s úplnými ľuďmi vnútri. Bude dobrá zábava. Takže chcel by som ťa pozvať tento piatok do klubu Square, kde sa uskutoční Restart Freestyle Battle u nás v Bratislave. Ja som porodca, dám aj nejaké tracky, bude to po piči, takže vidíme sa tam. Restart Freestyle Battle Square tento piatok. Na zdravie. Čaute všetci, moje meno je DJ Kebar a chcel by som vás pozvať už tento piatok 25. marca na bratislavskú kvalifikáciu Restart Freestyle Battle 2016 do klubu Square na Trnavskom mýte. Vidíme sa tam. Bonaparte, chcel by som ťa pozvať na tretiu kvalifikáciu Restart Freestyle Battle, ktorá sa odohrá 25.3. Square, Trnavské mýto. Dojde sa tam s nami zabaviť, budú tam aj chlapci, ktorých vidíš na tomto videu. Ja tam takisto dám nejaké trečiky, takisto aj chlapci sa predvedú, čiže je sa na čo tešiť, dojde za nami.